Za 10 rokov, čo testujem autá, som nič podobné ešte nevidel. BYD Dolphin GDMI je najmenší a najdostupnejší plug-in hybrid na trhu. V segmente B zatiaľ nemá konkurenciu. Rozhodne nejde o žiaden polotovar. S výkonom až 160 kW ide zároveň o jedno z najvýkonnejších aut v triede. S takmer 20 kWh batériou prejdete na elektrický pohon viac než 100 km. A vďaka hybridnému režimu s jednoduchou benzínovou 1.5 pod kapotou BYD deklaruje dojazd vyše 1100 km. Bez turba, s nepriamym strekovaním a v úspornom Atkinsonovom cykle. Nenájdete tu dokonca ani alternátor či klasický klínový remeň. Všetko príslušenstvo totiž beží čisto na elektrinu, keďže motor funguje primárne ako generátor v stabilných otáčkach a chýbajú mu rizikové komponenty moderných aut, jeho mechanická spoľahlivosť by mala byť na veľmi dobrej úrovni. Zároveň je neuveriteľné, čo BYD napratalo do výbavy. Plnohodnotný head-up display, bezdrôtové nabíjanie telefónu, funkcia V2L, panoráma, 360 stupňová parkovacia kamera, ambientné osvetlenie či dokonca elektricky ovládané sedadlá. Ako by to nestačilo, malý Dolphin má aj slušný podvozok a riadenie, ktoré sú pocitovo európskejšie než pri iných modeloch. Dolphin bol totiž špecificky vyvíjaný a vyrobený pre Európu a skladá sa kúsok za našimi hranicami v maďarskom Segedíne.